Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Pokračujeme v kapitole Čas. V marci čítaš knihu alebo knihy. Tam dáme ty alebo vy. Čítate knihy. Dám knihy. V turečtine sa to nedá jednoznačne rozlišiť. V marci čítate knihy. Alebo kniha. Alebo ty čítaš nejakú knihu v marci. Bugün 23 Nisan. Bugün dnes 20 ič je 3 a Nisan. Dnes je 23. apríl. Na slovičko Jirmi 20 mám pripravené video. 20 dakika. Şubat'ta kediler çorba içer. Vo februári mačky pijú polievku. Začneme mačkami. Mayıs'ta kuşlar ne güzel. Mayı su dievčatá také krásne. Bolo tam aj to také, alebo tak. Mayıs'ta kuşlar ne güzel. Áno. Takže Mayıs, Mayıs'ta kis dievča, dievčatá a ne vo význame tak krásne. Som si pomýlil dievčatá s vtákmi. Mayıs'ta kuşlar ne güzel. Áno, sú tam vtáci. Ocak bir aydır. Január je mesiac. Mesiac je aj. Mohol by byť aj aydır. Počkal, čo som to... urobil. Som to preložil anglicko-turecky. Bu yıl Şubat kaç gün? Tento rok Şubat, myslím, že to bolo februára. Bu yıl Şubat kaç gün? A tento rok, február, koľko dní? Koľko dní má tento rok, február? Veľmi milujem december. Ben, to vynechám, december je aralik, lenže je to akuzatív koho, čo milujem. Arali, čok, veľmi, a milujem Seviorum. Bu kış çok soğuk. Táto zima, to sú také podobné slová všetko, len najskôr to napíšem. Táto zima je veľmi studená. Tie podobné slová sú kiš, zima, kuš, vták, kis, dievča. Tento rok, nie, táto zima je veľmi studená. Marec je chladný mesiac. Mart. Dáme chladný souk. Až teraz dáme člen a mesiac aj. Mohli by sme dať aj dir. Tak ako je to tu.
Mačke piju kavu u marci. Začneme mačkami. Kediler. Marci, mart, marta. Kavu, kahve. A piju ičer. December je hladný. Haralik. Souk. Jar je veľmi pekná. Ilkbahar. Veľmi je čok. A pekná je pekné slovo. Gizel. Ilkbahar, čok, gizel. Deti sú našimi šéfmi v apríli. Začneme deťmi. Čučuklár. Teraz dáme v apríli Nisanda. Nisan, Nisanda. Čučuklár, Nisanda. A ešte chýba tam to šéfstvo. Naši šéfi. Patron Larimis. Patron je šéf, patronolár sú šéfovia a naši šéfovia imis. Čučuklár Nisanda, patronolár imis. Nisanda sa píše s obyčajným i nie s tým krátkym. Takže Nisan, krátke i. Maj je o mesiac. Tuto krátke by malo byť majis, mesiac je aj, je to interval, takže nedáme ablatív, sondra len, je to časový údaj o jeden mesiac, majis, bir aj sondra by to malo byť tak. Február nie je chladný tento rok. Začneme čím? Týmto rokom. Buil. Február je šubat. Nie je chladný. Souk. Trocha si zaklameme. Až teraz dáme, že nie. Souk deil. Majista kušlar ne güzel. V máji. No a tu prekvapujúco, nebudú pekné dievčatá, ale vtáci. Tu som mal tú chybu. Som sa príliš zameral na to ne. Majista kušlar ne gizel. V máji sú vtáci takí krásni. Tak krásni, tak pekní. A sme na konci s jednou chybou.